Ako je to s tým meškaním kratším ako 3 hodiny a možnosťou nárokovania si odškodného? V prípade, že ťa táto otázka trápi, zrejme si žiaľ natrafil na let, ktorý takéto meškanie mal a zaoberáš sa otázkou, že či si vieš uplatniť svoje odškodné. V tomto prípade treba v prvom rade podotknúť, že celá táto problematika sa riadi európskym nariadením, konkrétne 261/2004, ktoré jasne hovorí, že v prípade, ak tvoj let mal meškanie kratšie ako 3 hodiny, to znamená od 1 minúty až po 2 hodiny 59, žiaľ, nárok na odškodné nemáš. Aj keby sme ti veľmi radi pomohli, a to mi ver, že by sme ťa bránili plnohodnotne, v tomto prípade by sme vôbec nepochodili do leteckej spoločnosti. Rovnako ako ty nie, rovnako ako flotila právnikov. Skrátka, v prípade meškania kratšieho ako 3 hodiny nárok na odškodné nemáš. Samozrejme, pokiaľ by to meškanie bolo aspoň 3 hodiny a viac, je to jeden z parametrov, ktorý ťa predurčuje k možnosti nárokovania si odškodného. Za akých podmienok? Určite si kúkni aj ďalšie videá alebo krátke videá, kde sa touto problematikou zaoberám a snažím sa ju jednoduchšie vysvetliť, aby si z toho zobral, čo potrebuješ a do budúcna vedel, či to budeš riešiť sám, či nárok máš, alebo sa obratíš na nás. Samozrejme sme tu a veľmi radi ti pomôžeme. Pokiaľ máš akúkoľvek ďalšiu otázku, ktorá nie je zodpovedaná na mojom kanáli, pokojne ju šuchni do komentáru alebo mi pošli správu, pokojne e-mail a rád sa ti k nej vyjadrím. Pokiaľ to bude zaujímavá téma, tak sa k nej vyjadrím prostredníctvom videa a to video samozrejme uploadnem tu. Díky moc. Pokiaľ ťa moje informácie bavia alebo aspoň šťastí ti pomáhajú, pokojne mi tam šmrcni like alebo sa prihlás na odber, lebo okrem problematiky letov budem riešiť aj ďalšie segmenty. Aktuálne otvorené máme investovanie, respektíve nejaké pokusy o ako okabátiť ľudí, ktorí investovať chcú. Podvodné investovanie a podobne sú témy, ktorými som si aj ja prešiel a rád by som sa k nim vyjadril. Díky moc, že si to dopozeral až tu a počujeme sa pri ďalšom videu.